Je to člnok a je spájaný so spomienkou na moju starú mamu, ktorá na svojom tkáčskom stroji pomocou takého člnku tkala koberce a textíly. Mňa vždy fascinovalo to, keď som zobral ten vypracovaný detail toho člnku, ktorý vypracovali ruky mojej starej mamy, a obdivoval som ho, jak je elegantný. Und vielen Dank und einen schönen Abend.